to. Ježiš, prepačte, ja som sa nestihla ani prezliecť. No, nevadí. Takže, cíťte sa tu ako doma. Kristinka, ty sa mi posaď sem, dajte si kávu alebo čaj. Was, meine Liebe? Was? Ja, kein Problem. No, ja vás asi nebudem rušiť. Počkam zatiaľ, Maut. Nie. Ty ma počkaj, Roman, zatiaľ vedľa v kuchyni. Dobre? Vedľa v kuchyni? Áno. Pre začiatok dáme Kristínke taký malý písomný testík. Áno. Aby sme sa vedeli odraziť. Aha. Potom prídem. Aha. Dobre, takže vedľa v kuchyni. No. Takže. Tuto to máme. Kristínka. Zlatino, toto mi vyplníš. Dobre. A... toto patrí spolu. Aj toto, pani riaditeľka? Áno, ja. Uh-huh. A ja si myslím, že zvládneme toto. Dobre. No čo, dobre? Á, prosím ťa, dobre. Už je to tak dávno. Čo? Jaj. Ó, už je dávno. Aj. Aj keď mne sa zdá, ako keby to bolo včera, alebo predvčerom. To fakt? Fakt. Ale vieri. Ty? Ale tak... teraz už bude chodiť Kristinka častejšie, takže... No, Viera, ako si povieme. No, ak budeš cítiť, že je treba, tak... Áno, cítim to. Ja som rátal tak dvakrát do týždňa. A aj trikrát. Čo sa týka peňazí? Povedz. Čo? Povedz si, koľko. Ale nie, prosím ťa, prestaň. Ale keď sa bude niekto pýtať, tak to robím za 10 eur na hodinu. Dobre. Prosím ťa, Roman, urazíš ma. Dobre. Ale musíme sa dohodnúť. No. Musíme to udržať trošku pod kontrolou. To by sme mali. No, tak vždy na začiatku týždňa dám Kristínke takýto malý testík. No a my budeme mať pol hodinu. Pol hodinu? Málo. Ale Kika spomínala nejakú konverzáciu, nie testík. Ale aj gramatika je dôležitá. Pani riaditeľka, môžete mi pomôcť? Ježiš, idem. A ty nikam nechoď. Idem. Idem s Latinom.